To je úvodná minúta stretnutia Juhoslávia Spojené štáty americké, finálového stretnutia basketbalového turnaja mužov na olympijských hrách. 4 roky sa Američania pripravovali na túto príležitosť, avšak čakali po finále na svojho súpera Sovietsky zväz. Sovietsky zväz však v semifinálovom stretnutí s Jugosláviou podľahol a tak sa juhoslovanskí hráči dostali až do finále, do súboja o najcennejšie medaily. Počujete celkom určite atmosféru, v akom sa toto stretnutie hralo. Hala bola preplnená, obliehali ju ďalšie tisícky divákov. Basketbal je v Spojených štátoch amerických, v Kanade veľmi populárny a miestna tlač i televízia vytvárala atmosféru pred týmto stretnutím takú, že sa to inak ani nemôže skončiť ako znovu víťazstvom Spojených štátov a návratom zlatej olympijskej medaily späť. Ako viete, na minulých olympijských hrách Sovietsky zväz pretrhol dlhoročnú hegemóniu Spojených štátov v mužskom basketbale. A mužský basketbal považujú Američania za typický americký šport. Sledujeme úvodné minúty stretnutia. Američania mali dobrý nástup. Ďalšiu akciu zakončuje úspešne Dantley, tu je Mirko Novosel, tréner Juhoslávie, je celkom spokojný so svojimi hráčmi. Nebolo jednoduché zvládnuť túto atmosféru, aj keď juhoslovanskí hráči už majú za sebou nie jeden úspech a nie jedno takéto rušné a dramatické stretnutie. Dalipagič. Znovu útok Spojených štátov. Ďalšia príležitosť. Dantley. Ford. Partner nepresne. To bol jeden z mála pokusov, ktorý sa z ruky Američanov neskončil v juhoslovanskom koši. Tu je ďalší kôš z ruky Adriana Dantleyho. Američanom sa strelecky v úvodných minútach a dá sa povedať, že počas celého stretnutia včera večer v hale Fórum darilo. Čosič. Nedáš, dostaneš, to platí aj vo finále olympijského turnaja. Slavnič. Mohutne povzbudzovaný preplnenou halou, svojimi spoluhráčmi na lavičke i svojim trénerom, ktorý dokázal, že okrem toho, že rozumie basketbalu a pripravil hráčov Spojených štátov amerických na olympijské hry, môžu režiséri s Deanom Smithom rátať aj pre iné úlohy. Paulu sa priznáva Kapčak, Michel Kapčak, najvyšší hráč celku Spojených štátov amerických. Slavnič. Všimli ste si, čo dokáže urobiť Philip Ford, rozohrávať Spojených štátov a Juhoslávia nás dopláca ďalším košom z ruky Adriana Dantleyho. 10-2. To boli úvodné minúty, ktoré poznačili celkový priebeh tohto stretnutia. Finále, ktoré kvalitného basketbalu, miestami však vybočovalo z rámca, akom by sa takéto stretnutia mali hrať. Prispeli k tomu rôzne faktory, počnúť do značnej miery, dá sa povedať až nezdravo, nadopovaných hráčov, najmä Spojených štátov amerických, výkonu rozhodcov, lavičiek, atmosféry, hľadisku. Skrátka všetko, čo prišlo do haly Fórum, chcelo vidieť veľké finále, v ktorom za každú cenu musia zvíťaziť Spojené štáty. A to tomuto kvalitnému basketbalu tak trochu uškodilo. Mohol byť ešte kvalitnejší. Dean Smith, tréner Spojených štátov amerických.
prehlásil pred olympijskými hrami, že ručí svojou hlavou za to, že sa zlatá olympijská medaila v mužskom basketbale vráti do Spojených štátov. Kôš, ktorý dal Dalipagic, síce znižuje náskok Spojených štátov, ale stále sa Američanom viac darilo strelecky ako súperovi Juhoslávii. Juhoslovanskí hráči podali dobrý výkon v semifinále so Sovietským zväzom, kde v závere už sovietskí hráči nestačili upraviť stav, ktorý bol v prospech Juhoslávie, a nakoniec sa museli uspokojiť tým, že budú bojovať o bronzové olympijské medaily. Slavnič, ďalšia osobná chyba. Ford. Uviedol sa William Buckner. Američania výborne doskakovali pod vlastným košom a aj takýmito solovými akciami, ako predviedol Buckner, sa dostávali pod juhoslovanský kôš a prekvapujúco skórovali. Boli to však mnohokrát aj chyby v prihrávkach a v obraní Juhoslávie, aj keď tentoraz Čošič zachránil dvakrát za sebou. Výkon Čosiča bol vo včerajšom finálovom stretnutí skutočne veľký a možno ho označiť za najlepšieho juhoslovanského hráča. Čosič so svojimi 210 cm sa dobre pohyboval a mnohokrát plnil aj úlohu rozohrávača, bojoval zo všetkých síl. Ale to možno hovoriť o všetkých hráčoch Juhoslávie, ktorí mali včera ale fórum silného súpera. Americký basketbal má svoje špecifické stránky, ale má aj svoje stránky, ktoré treba hodnotiť veľmi pozitívne. To je predovšetkým hravosť v dobrom zmysle slova. Tvorivosť amerických basketbalistov. Dokážu napriek tomu, že majú nacvičené rôzne signály, momentálne okamžite reagovať na situáciu, ktorá vznikne, a ich cieľom je čo najskôr a čo najprogresívnejšie dopraviť loptu do súperovho koša. Znovu nespokojnosť juhoslovanského trénera a mal si vo včerajšom stretnutí mnohokrát právom čo ťažkať na výkon rozhodcovskej dvojice Legwater z Holandska a Foxcroft z Kanady. Pravdepodobne Medzinárodná basketbalová federácia, keď určovala rozhodcovskú dvojicu na toto stretnutie, chcela sklbiť do určitej miery rozdielne ponímanie basketbalu v Európe a na americkom kontinente, a preto zvolila túto rozhodcovskú dvojicu. Mirko Novosel do Zagrebu. Američania málo kedy inkasovali koše z takýchto pozícií. To bol Kičanovič, rozohrávač juhoslovanského družstva. Vo včerajšom stretnutí, ak som hovoril o Čosičovi, že bol vynikajúci, rovnakú charakteristiku si zaslúži aj Dragan Kičanovič. Ďalší kôš, tentoraz z ruky Lagardeho. Američania už medzi tým vyspriedali. V tomto zázname, ktorý pripravili kolegovia OIRT, uvidíme prvých 5 minút a záverečné 3 minúty prvého polčasu, potom úvodné minúty a záverečné minúty druhého polčasu. Vidíte 48-36, v tejto chvíli sme teda pred záverom prvého polčasu, kde si v 17. v 18. minúte
A Američania si stále udržovali 10 až 12 bodový náskok. Nedarilo sa juhoslovanským hráčom v prvom polčase znížiť stav na taký pomer, aby sa priblížili na rozdiel 1-2 košov americkému skóre. Po faule bude mať výhodu Juhoslávia, 2 trestné hody. Bude hádzať Željko Jirkov do splitu. Američania striedajú, odchádza Bagát. A tu je Željko Jirkov. Ve 108 cm meria tento 23-ročný juhoslovanský reprezentant. Ale strelecký mu nevyšiel ani jeden pokus. Čosič chce napraviť jeho chybu, ani jemu sa to nedarí. Navyše Juhoslávia stráca pod košom Spojených štátov loptu i príležitosť a musí sa brániť. Ford. Davis. To je nový hráč, toho sme v úvode nevideli. Je tam aj Hobart. Philip Ford. Takto sa podpísal. A tu je Roger Rousseau, predseda organizačného výboru Montrealskej olympiády. Na tomto finálovom stretnutí je v hľadisku aj 50-36, to je pred záverom polčasu. 50-38 a je tu v tejto chvíli záver prvej polovice finálového stretnutia basketbalového turnaja mužov. Spojené štáty americké víťazili v prvom polčase 50-38. To už je polčas druhý, zhruba 24. minúta. Spojené štáty vedú 62-44. Teda na začiatku druhého polčasu sa americkým basketbalistom podarila šnúra, ktorá znamenala zvýšenie náskoku na takmer 20 bodov. To bolo nečakané pre Juhoslovanov. Kapčak pokus nevyšiel. Jedna z mála situácií, ktorú rozhodcovia neodpískali v neprospech Juhoslávie. A čo bolo nevýhodou pre juhoslovanský kolektív, väčšinou sa Pavli pripisovali na konto Čosiča, Slávniča, takže Mirko Jelovac musel nakoniec stiahnuť týchto hráčov z hry, aby mu zostali do záverečných rozhodujúcich minút. Juhoslávia predsa len nemá takú silnú lavičku ako Spojené štáty. Úspešný juhoslovanský hráč Kičanovič. Kapčak. Poď platí faul pre Čosiča. A to je dobré pre americkú stranu. Mitchell Kapčak, hráč považovaný za jedného z najlepších v tomto kolektíve podľa vyjadrenia Deana Smitha, ale tento postavou malý, ale hlasom veľký tréner povedal aj to, že v jeho celku nie je slabého hráča. Pochopiteľne po výkone na olympijskom turnaji si basketbalisti Spojených štátov zaslúžia absolutórium, ale nie je dobrým vysvedčením pre trénera, ak sám prehnane pred stretnutiami, pred celým turnajom pochvaľuje svoje družstvo. Tentoraz Juhoslovania úspešný, to bol Dalipagič, ale v prvom polčase a takisto aj v druhom percentuálne za úspešnosťou strelecky zaostávali za Spojenými štátmi. V prvom polčase Spojené štáty 59%, Juhoslávia 41%. A toto percentuálne vyjadrenie vlastne hovorí aj, respektíve zdôvodňuje stav, ktorý je na ukazovateli v tejto chvíli. Juhoslovania majú príležitosť. Hala Fórum je upravená na basketbal tak, že sedia diváci aj na ploche, ktorá je na úrovni hracej plochy. Fórum je hokejovou halou predovšetkým, takže kapacita haly sa ešte viac zvýšila.
Faul. Delapašič, číslo 15, ďalšia osobná chyba, je tréner Pete Smith. Jeho celok vedie s náskokom, ktorý mu nemusí robiť starosti, potrebuje ho len udržovať. 64-52, to je vo chvíli, keď sa Juhoslovanom už podarilo ten takmer 20-bodový náskok Spojených štátov trochu upraviť, znovu na 12 bodov, priblížili sa dokonca aj na 10 bodov, ale šanca, ktorá sa naskytala, sa predsa len nedala zrealizovať. Nedovolujú to americkí basketbalisti takých kvalít, ako je povedzme tento, Philip Ford, vynikajúci rozohrávač. Kapčák a ďalší kôš. Faulkner. Scott. Vynikajúcim spôsobom dokázal vniknúť pod juhoslovanský kvoš. Ten z amerických hráčov, Američania sú spokojní a v závere, to je už blízko záveru, 95-72, už tak trochu teatrálnym spôsobom prejavovali reprezentanti Spojených štátov radosť nad svojím úspechom. Juhoslovania sú trochu smutní, prehrali však so súperom vysokých športových kvalít, ktorý sa v závere nemusel uchýliť k takémuto spôsobu boja, pretože to držiteľa zlatej olympijskej medaily príliš pred priaznivcami basketbalu nectí. Pozrite sa sami a myslíte si svoje. Pochválme však výkon amerických basketbalistov na celom turnaji s rovnakými pocitmi ako Mirko Jelovac, no jemu bolo ťažšie, pochopiteľne. Mal šancu spolu so svojimi zverencami na dobré umiestnenie, nevyšlo to. A tak teda na stupni najvyššom stáli reprezentanti Spojených štátov amerických, na druhom mieste a strieborné medaily Juhoslávia, na treťom mieste Sovietsky zväz. Štvrté miesto reprezentanti Kanady, 5. miesto Taliansko, 6. miesto Československá socialistická republika, 7. miesto Kuba, 8. Austrália, 9. Puerto Rico, 10. Mexiko, 11. Japonsko a 12. Egypt. 6. miesto našich basketbalistov treba pri súčasnej výkonnosti ostatných celkov hodnotiť veľmi triezvo a treba ho považovať za úspech. Ak by sme dokonca chceli porovnať umiestnenie našich chlapcov s umiestnením našich dievčat, znamienko plus by bolo na strane mužského kolektívu. Včera naši reprezentanti v boji o 5. miesto podľahli talianským basketbalistom 75-98. Tu sú reprezentanti Sovietskeho zväzu, ktorí preberajú bronzové medaily za 3. miesto. Alexander Salnikov